Vítajte pri sledovaní v 8. časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp s názvom Príbeh Hrona. Začneme v meste pôsobenia Franza Schuberta a Franza Zachera v Želiezovciach a vody Hrona budeme už sprevádzať až po ich splynutie s vodami Dunaja. Dominantami mestskej časti Želiezoviec Svodova sú kostol Ružencovej Panny Márie a reformovaný kostol. Ďalšou mestskou časťou je Mikula. Pri nej pretína vody Hrona priehrada malej vodnej elektrárne. Je presne 37,3 km od Dunaja. Vľavo na rozhraní Hronskej nivy a Ipeľskej pahorkatiny 4 km východne od toku Hrona sa rozprestiera obec Sikenica. Vznikla zlúčením obcí Veľký Pesek a Trhyňa, ktoré dnes tvoria jej miestne časti. K Sikenici patrí aj osada Ágota a Jabloňovce. Charakter zloženia obyvateľstva prešiel početnými zmenami, zapričinenými osídľovaním nemeckými baníckymi rodinami z Handlovej, ako aj presídľovaním v rámci výmeny obyvateľstva s Maďarskom po druhej svetovej vojne. Obyvatelia sa zaoberali prevažne poľnohospodárstvom. Kedysi obec preslávil chov oviec a pestovanie viniča. Niekdejšie oberačky s radosťou navštevoval aj skladateľ Franz Schubert, ktorý pôsobil v nedalekých Želiezovciach, okolo ktorých prelietame. V miestnej časti Veľký Pesek bola vyšľachtená jedinečná odroda viniča pesecká leánka, známa svojou typickou arómou a vôňou. V časti Veľký Pesek stojí barokový reformovaný kostol, pred ktorým je postavený pamätník obetiam druhej svetovej vojny s menami padlých občanov Sikenice. K historickým pamiatkám patrí aj zvonica v časti Trhyňa. Brehy našej rieky sú v týchto miestach husto porastené lužným lesom. Vyskytujú sa tu prevažne topole, duby, jasene, bresty, jelše, vrby a lipy, zvyknuté na prítomnosť vysokej hladiny podzemnej vody a pravidelné záplavy. Reguláciou vodných tokov pôvodných lužných lesov ubúda a preto pre ich zachovanie bola vyhlásená aj prírodná rezervácia Vozokanský luh, okolo ktorej práve prelietame. Jej územie je zároveň významným hniezdiskom volavky popolavej, beluše malej, chavkoša nočného a bučiaka veľkého. Blížime sa k ďalšej obci, ktorá má v názve Hron, k Hronovciam. Vznikli zlúčením predtým samostatných obcí Vozokany nad Hronom, Domaša a Čajakovo. Pri pohľade vľavo vidíme malú letiskovú plochu, ktorú však my nevyužijeme, lebo pokračujeme ďalej v sledovaní kľukatého toku Hrona. V miestnej časti Čajakovo sa nachádza kostol Najsvätejšieho Spasiteľa, ktorý pochádza z polovice 13. storočia. Tiež tu stojí kaštieľ bývalého opáctva, v ktorom dnes sídlia kancelárie nemocnice. Smer letu sa už črtá Pohronský Ruskov, ktorý sa prvýkrát písomne spomína v roku 1269 pod názvom Vrús. V roku 1893 tu bol vybudovaný cukrovar, ktorý v časoch najväčšieho rozmachu spracovával 120 vagónov cukrovej repy denne. Neskôr bol v obci postavený mlyn, ktorý na rozdiel od cukrovaru funguje dodnes.
Duchovným stánkom Pohronského Ruskova je rímskokatolícky kostol Ružencovej Panny Márie, ktorý bol znovu vybudovaný po zničení v druhej svetovej vojne. Počas vojny v okolí obce prebiehali ťažké boje a tieto udalosti dnes približuje tunajšie vojenské historické múzeum. Držte si klobúky, rieka pod nami meandruje, tak musíme aj my prispôsobiť náš let. Na pravom brehu Hrona sa nám odkryl pohľad na najjužnejšiu obec okresu Levice, Čatu. Tunajšie obyvatelia už v minulosti využívali úrodnú pôdu na obživu. Živili sa najmä poľnohospodárstvom a vinohradníctvom. Z Čaty však pochádzali aj známi tkáči ako šikári. Dominantou obce je rímskokatolícky kostol svätého Jána Krstiteľa. Vodácké prístavisko 19 kilometrov od Dunaja je vhodným miestom na zakotvenie lode a uskutočnenie fotovýletu k prírodnej pamiatke Bíňanský sprašový profil. Otočením vľavo vidíme na rozhraní Hronskej nivy a Ipeľskej pahorkatiny obec Sikenička. V minulosti bolo pri tejto obci rozhranie troch historických žúb – Tekovskej, Hontianskej a Ostrihomskej. Obec Bíňa, ležiaca na pravom brehu Hrona, je známa pútnickým miestom Svätá studňa, v ktorého areáli sa nachádza studnička a kaplnka Panny Márie Lurdskej. Ďalej vpravo vidíme vodnú nádrž Bíňa a chránené územie Bíňanský rybník. Obci dominuje dvojvežový kostol Nanebovzatia Panny Márie, pred ktorým sa nachádza rotunda 12 apoštolov. Rotunda spolu s kostolom a areálom zaniknutého kláštora predstavujú jeden z najzaujímavejších a najhodnotnejších súborov románskej architektúry na Slovensku. K Hronu sa priblížila cesta číslo 76 a po tiahlej ľavotočivej zákrute sa spoločne dostanú k obci Kamenín. Ako vidíme pod nami, tok rieky bol v týchto miestach narovnaný. Na pravej strane zostalo po pôvodnom toku mŕtve rameno. Pod krídlom lietadla vľavo vidíme v diaľke kostol svätého Vavrinca, ktorý dominuje obci Pavlová. Kamenín obýval už neolitický človek, neskôr Kelti, ktorých vystriedali Rimania a tých zas Avári. V okolí obce teda často prebiehali boje a naposledy to bolo počas druhej svetovej, kedy sa tu odohrala veľká tanková bitka, ktorú pripomína pamätník s tankom na ľavom brehu rieky. Kamenínske slaniská na pravom brehu Hrona sú chráneným areálom so soľnatými pôdami, kde sa vyvinulo zaujímavé spoločenstvo rastlín a živočíchov. Za spomínanými slaniskami bola na vodnom toku Paríž vybudovaná vodná nádrž Kamenný most.
Záhrady na ľavom brehu Hrona, kde teraz prelietame, patria do katastra obce Mala nad Hronom. Jej najvýznamnejšou historickou pamiatkou je kostol svätých Anielov Strážcov. Vpravo leží obec Kamenný most, ktorému dominuje kostol svätého Maurícia. Medzi pravým brehom Hrona a jeho ramenom sa tu nachádza rybník, ktorý je rajom pre rybárov. Žijú v ňom rôzne druhy lovných rýb, najmä kapor, zubáč, sumec a šťuka, ale aj vzácne karas, pleskáč či úhor. Voda v Hrone na jeho dolnom toku plynie pomaly. Rieka má bahnité až piesočnaté brehy a väčšinou sú porastené listnatými stromami. Dolný tok Hrona bol zaradený medzi územia európskeho významu. Z rýb sú predmetom ochrany napríklad boleň, hrúz, hrebenačka, plž či kolok, z obojživelníkov kunka červenobruchá a z cicavcov vidra riečna. Na pravoboku v diaľke vidíme obec Nána. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1157. V období povojnového Československa bola pričlenená k mestu Štúrovo. Od roku 1991 je opäť samostatnou obcou. Vľavo prelietame okolo kamenického sprášového profilu. Je to ďalšie z významných chránených území na brehoch Hrona. Pod pravým krídlom sa nám odkryl pohľad na mesto Štúrovo, čo nám signalizuje, že sa pomaly blíži záver nášho letu. Po ľavej strane máme kamenicu nad Hronom a v jej centre vidíme aj kostol svätého Michala Archaniela. Obec sa rozprestiera na úbočí plošne najmenšieho slovenského pohoria Burda. Časť tohto mini pohoria zaberá Národná prírodná rezervácia Burdov, kde sa vyskytujú vzácne teplomilné rastliny a živočíchy. Vody Hrona sa o chvíľu vlejú do európskeho veľtoku, do Dunaja. Už aj vidíte, ako sa jeho hnedé vody miešajú s tmavomodrou hronskou vodou. Tu sa naše putovanie s Hronom končí. Videli sme jeho prameň pod sedlom Besník. Videli sme, ako sa z malého potôčika mení na veľkú rieku. Videli sme priehrady, ktoré prehrádzajú jeho tok a vyrábajú elektrickú energiu. Videli sme vodákov, pre ktorých je rieka studnicou zážitkov. Spoznali sme príbeh Hrona, ktorého vody prekonali od prameňa po ústie cez 300 kilometrov, klesli o 800 výškových metrov a pretiekli cez 10 miest a 63 obcí. Tak dovidenia pri niektorej z ďalších 360 stupňových leteckých videomáp nad niektorou zo slovenských či európskych riek.